Tak, strana 171, naturizmus. Alebo lirizovaná próza. Próza naturizmu. Idete nás túčiť na hotinky? Andrej, to si milíš s nudizmom. Jaj, sakra. Danička, mala by si o to troška naučiť, nie? Počúva, prestan si ubrať do obie. Ticho! Píšte si poznámky, píškej prosím sa vás. Pekne, poď. Takže naturizmus bol najskôr smerom vo francúzskej... Máš v tom celkom cvik? Dík. Počkaj, ale ja som si myslela, že ty postavy si už poslala. Tak ešte, že sa zaujímaš. Na talentové skúšky sa musím naučiť kresliť postavy v rôznych polohách. To máš viac skôl? Tri. Takže to znamená, že ti tam hocikoho posadia aj s nohami za hlavou a ty ho musíš nakresliť? Napríklad. Aha. Kokos, ja som v živote nenamalovala ani domček jedným ťahom, je to ešte postavy. Pre mňa sú to hlavička, ručičky, brúško, nožičky. Zdá sa mi, že viacerí si to tu mýlia s nudizmom. To je moje. Čo máme, výtvarnú? Cykla? Chcem vidieť vaše poznámky. Kde máte poznámky? Dávaj sem, poď. Naturizmus bol medzi vojnami. Za tú dobu to už dávno niekto stihol zavesiť na net. Na čo si to máme písať? Presne tak, si to stiahneme z internetu. Ale ole. Máme tu novú reformátorku školstva. Hotová Mária Terézia. Ticho! To bude krásna poznámka. Žiačka kreslí na hodine literatúry holé zadky. Asi si zavolám do školy rodičov. Tak môžete zaklopať rovno Palovi, veď viete, kde býva. Toto si beriem. Hej, to je tiež umenie, ale na nesprávnej hodine. Ja som zvedavá, ako vy chcete maturovať. Ja tu s vami zostanem navždy, pani profesorka, dobre? Sama ste jej povedali, že nemá žiadny cieľ, tak asi už ho má, nie? Wow. Teraz všetci riešite moje ciele, zrazu vás to všetkých strašne zaujíma. Presne, jej ciele sú holé rite teraz. Ticho! Toto si môžeš vyzvihnúť na konci školského roka. Poďme, pokračujeme ďalej. Naturizmus.